Myjava organizuje pomoc pre Ukrajinu. Okrem humanitárnej zbierky bude pomáhať aj s ubytovaním príbuzných Ukrajincov, ktorí tu žijú a pracujú. Keď si zoberete, že dneska na Myjave robí vyše 100 ľudí, tak len ich príbuzných rodiny sú ďalšie stovky, ktorým chceme na Myjave poskytnúť všetko, čo by potrebovali. Včera sme ubytovali prvé dve rodiny v športovom areáli na Truhej lúke, kde sme v sobotu pripravili taký byt, ktorý tam bol k dispozícii a bol dlhodobo nepoužívaný. Máme pripravené priestory v škôlkach, kde sme mali voľné triedy. V prípade potreby ich tam vieme okamžite dať. Evanjelická cirkev nám dala ponuku ubytovania v niektorých ich bytoch. Pán Tlčík z Podkylavy nám ponúkol možnosť ubytovania aj v chatkách na agrofarme, ale v prípade potreby aj na penzióne. Čiže to sú tie veci, ktoré vieme riešiť hneď. Dnes ešte chcem rokovať aj s odborármi o tých možnostiach tých ich zariadení, ktoré majú na Starej Myjave, a s Evanjelickou cirkvou aj o ubytovni v Úsvitkov. A takisto pripravujeme a v prípade potreby sme schopní v priebehu pár hodín zreorganizovať naše ubytovacie možnosti aj v Nezabudke, kde to vrchné poschodie, kde je 8 izieb, alebo teda 8 takých malých buniek, by sme vedeli okamžite vyčleniť na to, aby tam ďalších nejakých 8 rodín alebo párov mohlo prísť. Čiže my sme pripravovali možnosti, kde tých ľudí nielen ubytovať, ale ako sa o nich postarať z hľadiska aj zdravotnej starostlivosti, finančnej, stravovania, všetkého, čo s tým súvisí. Keby dnes prišli utečenci, trúfam si povedať, že tých 60 až 80 ľudí sme schopní ubytovať okamžite za slušných podmienok. Stále nám pribúdajú nové možnosti, všetky si preverujeme, všade sa chodíme pozrieť. Myslím si, že do konca týždňa 300-400 ľudí v prípade potreby budeme schopní v Myjave a v blízkom okolí zabezpečiť tým dôstojné ubytovanie, aby tam mohli normálne žiť rodiny s deťmi. Mesto prosbu o pomoc s ubytovaním vojnových utečencov adresuje aj obyvateľom a podnikateľom. Prvé reakcie nenechali na seba dlho čakať. Áno, prišli nám viaceré ponuky, že máme voľný byt, sme ochotní. Prišli nám aj ponuky na to, že mám chatu na Starej Myjave, teraz ju nepotrebujem a keby bolo treba, celú dám k dispozícii, takže vďaka takýmto ľuďom, lebo to je naozaj pekné gesto. My komunikujeme najmä teda s tými Ukrajincami, ktorí už sú tu. Aj dneska mám stretnutie s takou veľkou skupinou obyvateľov Ukrajiny, ktorí pracujú na Myjave a pôsobia tu, kde sa bavíme o tom, ako najlepšie by sa im dalo pomôcť, čo naozaj potrebujú. Zatiaľ tie informácie sú o tom, že je veľký problém dostať sa ich vozidlami na hranice, vedia sa tam nejako dostať, ale väčšinou je treba zabezpečiť ten transfer z hranicem, ktorý im poskytneme, bez problémov zabezpečíme, čiže vieme ich sem dopraviť, vieme ich tu ubytovať. Vieme im proste poskytnúť na ten úvod všetko, včetne nejakej finančnej hotovosti, aby na ten štart niečo mali. Druhú vec, ktorú robíme, je tá zbierka potravinová. Zberné miesto je v mestskej športovej hale. Okrem trvanlivých potravín, ako sú konzervované hotové jedlá, je záujem aj o balené vody, cestoviny, kávu, čaj, plienky, mlieko a príkrmy pre deti. Ďalej je možné priniesť hygienické potreby, spacie vaky, deky, obvezový materiál, dezinfekcie, lieky na teplotu a bolesť. Není v tejto chvíli treba šatstvo, není možné takýmto spôsobom robiť s rýchlo starnúcimi alebo kaziacimi sa potravinami, ovocím a s takými vecami, čiže budú tam naši ľudia, budeme to preberať a v stredu po obedných hodinách by sa to zanieslo priamo na hranice na pomoc tým ľuďom, ktorí sú tam dočasne ubytovaní v tých záchytných táboroch. Zároveň v tej výzve sme aj upozornili ľudí, aby nenaskakovali na všetky možné výzvy o pomoc a všelijaké zbierky. Keď chcú pomôcť, nech si dobre overia komu, keď majú záujem pomôcť, môžu sa obrátiť na nás, my im povieme, poradíme. Komunikujeme priamo s ľuďmi na hraniciach, ktorí najlepšie vedia, čo tam naozaj treba. Oni zabezpečujú tú distribúciu. Máme garanciu, že to nezneužijú, že ten tovar naozaj sa dostane tým ľuďom, ktorí ho potrebujú. Takže v prípade, že nám povedia, že OK, toto bolo fajn, potrebujeme ešte, tak okamžite budeme vyzývať a prosiť ľudí, aby znovu pomohli.